No to povíme sa, Arvaj. A ak môžete, tak ja vám samozrejme všetkým veľmi pekne ďakujem, že ste zachovali priazeň festivalu Romale a určite sa uvidíme aj na budúci rok, takže majte ešte krásny večer a nech sa páči Ivan Herák Band. Úžasným umelci na úžasnom mieste. Ďakujeme, samozrejme, neviem, kde je alebo či je, ale ďakujeme. A tešíme sa na vás, sme radi, že aspoň takto sa to sem presťahovalo, lebo tie dva dni boli krásne tam vonku. Škoda, že dneska pršalo, to nevyšlo, ale dúfam, že to bude super. Ja by som chcel teda, že by zahral môj syn to niečo pekného pre vás, je to jeho premiéra, takže ďakujem všetci z vás.